dnešnom videu budeme ochutnávať nejakú čínsku. Nie je to paliva, nie je to buldak, ale je to nejaké hao. Volá sa to nejak hao. Takže to už vieme, hej. Takže je to hot. Však to je OK, je to štipliavé, kyslé, sour shrimp. Nechápem. Toto tu ešte potom sour je kyslé a shrimp neviem. Tak ideme si to otvoriť. To je! Ideme to otvoriť. Už to konečne mám otvorené. A inak, potom, mám tu toho čili žrouta. Ľuďkovia, čaute. V prvom rade sa vám chceme poďakovať, že nám dávate odber, lajky, máme pekné. Máme už asi okolo 2,5 tisíc Lajky. odbery. 2,5 tisíc Zhliadnutí, no. Odbery máme pekné od vás. Áno, ale Ale prvé vám musíme povedať, že je veľa, 83, neviem koľko, neodebíratele. Keďže sa pozriete na naše videa, ale nemáte u nás odber, no tak to rýchlo nabravte. Fuj, to smrdí. Fuj, sama kreveta, no. Ja nesnášam krevety. A tak co už... Tak sme to už kúpili na ochutnanie, tak co... Dobre, toto môžeme... už môžeme to zaliať. A to môžeme dať aj teraz, pretože to není... Tak potrebno potom. Zalievané. Ešte ani to nežíme, lebo my krevety moc nemusíme a to je smradľavé. Hej. Chcem to otvoriť, aj tu. Ale tak sme to chceme vyskúšať kvôli vám ako. A táto pozri, tam je napísané hot, takže to je zase štipľavé. Hej, zas. Som povedal, že už máme dosť štipľavého, lebo už to nemôžeme furt každý deň. Takže si dáme niečo len také. A to je zase štipľavé. No, to nevadí, to už ešte toto, ne? To je olej. No, však dáme olej, ne? To je dobré. Fíja, to smrdí. To možno ten olej štipľavý, lebo tu sú to tie papriky, či toto. No, vidíme. Tak. Zamýšame. Tak, zamýšame to a necháme to palí. Palí? Však sme pali, ne? Ty pali, ja pali. Ale nie, že to palivé je. Aj palivka pali. Tak, necháme to vyluhovať. No, máme to už pekne vyluhované. Krevetová. Takže my si to skúsime. Rád, tu máš ty lyžičku, ja si zoberiem svoju. To ty? No. Nevidíš, čo robím? Čo? Ty chceš paličky? Ale však to musíš aj šťavu, Palko. No tak dobre, prvé ochutnáme šťavu, môžem prvý? Pretože ty si furt začínal ako prvý a toto moc není palivé, jak som počul. Však to nie si vidieť. No, však skúšaj. Palivé? Fuj. Ne? Je to palivé, ale smradlavé. No vôbec nie. Ale je to hnusné. Fuj. Šťavu len. Troška palivé, ale... To cucie. Ale je to... Tak smrdí to za krevetami. Hej, no. A teraz skúsim to ten... No? A teraz skúsim to ten nudle. Dá sa to zjesť, ale šmerdzi. Bar šmerdzi za krevetu. Počkaj. Také to je asi krevetov, len tak asi hádaj. Fuj. No, tak to má rád. Tak to má rád krevety, no ale
My nie, no. Akože je to dobré. Ale dáš že ísť, nie? Hej. No. A ešte máme dačo. Máme tu ešte... co to je? Ukáž? To je nejaký tyčinky a na to si môžeš dať fake nutellu. Tyčinky z nutellu, no. No, fake nutellu. Fake, čom fake? Nutella tam je, ne? Si? To je nutella, predstav si. No, To není potom fake. Tak toto vyzerá, to je ešte toto. Tak, Ja vám poviem, že ja som sladkožrut. Ja mám sladké veľmi rád. A ja, hej. Takže ja si toho... Co šmrdza? Nie to poza ruke. Však ja som ti povedal, či... No? Neviem. To je nové. To nič, len to, akurát dostaneme takú sračku, no. Nevadí. Ale toto sebe dám fajne, lebo ja mám rád také. Tak. Fuj, v čom to šmerdzi? Ne? Také zvláštne to šmerdzi. Hovna? Nie. Ukáž, není tu dátum. Tu je. Bo ja tam nevidím. 5.7. 5.7. To je ešte dobré, ale to som tak... Taký pach. To je horšie ako tá polívka. Také čudné, ty vole. Fuj. Nekúpujte si toto, akože vyskúšajte, ale nie. Toto čínsku si radšej kúpite. No. Tak, ľudkovia. Ďakujeme za pozretie. Áno. Nezabudnite, tí, čo nás pozeráte, nedávate odbery, tak Hej. sme podprosili odber a lajky a tak. Tak ďakujeme. Ďakujeme A čaute. na skle.